Okrem dí konstituovania na schádzky, ktorá mala 900 dňového šora, hlasalo še i o dilovníku o roboty odboru, dati predlog za rozpodeľovanie sredstv za projekty zo javného konkursu za financovanie i sofinancovanie projektoch u kultúry horodu Novi Sad, potom predložená listina preporučených projektoch po prioritetoch za sofinancovanie po konkursu za súčasnú umetnickú tvorčosť Ministerstva kultúry, prinešená odluka o kalendáru manifestácií za 2019 rok, rozpísaný konkurs za organizovanie manifestácií a rozpraviane i o najchodzacích aktivnostoch i oboviazkoch. Na koncu schádzky sme i bešedovali o tým dopisu, ktorý Nacionálny soviet ruskej nacionálnej menšiny dostal od zaštitníka Hraždánov, kde on modli pripadníkoch ruskej nacionálnej menšiny, že by poslali biografii, predklady takých ľudí, ktorí dopriniesli rozvoju Serbii, dopriniesli afirmácii Serbii a povedzme väčšinský národ nezná, že to Rusnáci. Na schádzky účastovali i predsedateľ Nacionálneho sovitu Rusnácov Borislav Sakač, predsedateľ vývršného odboru Nacionálneho sovitu Željko Kovač, jak i sekretár Táňa Arva Plančak.